Zavystupovala som, áno, aj v predošlej inscenácii Madame Butterfly, tiež bola modernej inscenovaná, taktiež aj táto. V podstate je to posunutie, lebo vtedy to bolo 20. storočie, teraz sme v 21. storočí. A môžem povedať, že obidve inscenácie sú mimoriadne, aj boli, predošla aj táto, mimoriadne nádherné a originálne. Táto inscenácia je mimoriadne inšpiratívna a hlavne hosťami a solistami, ktorí takže podávajú krásne výkony, a či už technicky, herecky, spevácky nás posúvajú aj na solistov ďalej, takže je to veľmi inšpiratívne pre mňa predstavenie. Teším sa. Tešte sa aj vy s nami.